sme si dali prestávku na beduínsku kávu. Nachádzame sa asi 35 km od Amánu pri jednej z beduínskych dedín. Táto ale patrí pod Madabu. V pozadí máme dedinu a títo obyvateľia sa živia pestovaním ovoce, zeleniny a ako vidíte, ovce, kozy pasú. A toto, čo vidíte, ale tie stánky, toto nie sú beduíni a z beduínskej dediny to sú vlastne prisťahovalci. V Jordánsku je strašne veľa utečencov, žijú v takýchto stanoch a oni tu pracujú pre tých beduínov a pomáhajú im na farmách. Takže vlastne beduínske dediny, domčeky sú tie pekné v pozadí. A toto, čo vidíte, také šiatre, to sú vlastne všetko väčšinou